Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Dobrý deň, vážení prítomní, dovolte mi, aby som vás privítala na riadnom mestskom zastupiteľstve, ktoré bolo zvolané v zmysle príslušných predpisov a zákonov. Prešla by som k programu otvorenie, schválenie programu, voľba návrhovej komisie a mandátovej komisie. Ja by som dala hlasovať o programe, ktorý ste obdržali. Hlasujeme. Ďakujem. Voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem inžiniera Petra Kmeťa ako predsedu, inžiniera Štefana Bálku ako člena, magistra Petra Bakoša ako člena. Aj keď tu nie je pán Bakoš prítomný, telefonoval mi za nejakú polhodinku príde. Hlasujeme. Jeden sa držal, ďakujem pekne. Mandátová komisia, magister Vladimír Černák ako predseda, Jan Udička ako člen, inžinier Vladimír Danko ako člen. Takisto Janko Udička telefonoval mi, bude trochu meškať, ale určite príde. Dávam hlasovať. Ďakujem pekne, Šuzda. Od zapisovateľky som dostala oznámenie, prihlásenie do bodu rôzne. My sme komunikovali aj s pánom Tomášom Vrtikom, ktorý zastupuje Mestský futbalový klub Žarnovica cez mail, s tým, že ja by som navrhla, že nebudeme presúvať bod rôzne, ale dala by som vám návrh na hlasovanie, že by sme im dali priestor ešte pred bodom, teraz 2, pred prevodmi nehnuteľnosti, že by vystúpili s tým listom, ktorý teda chcú prečítať. Tak dávam hlasovať kolegovia poslanci, či ste za to, aby teda dali sme priestor zástupcom MFK, aby sa prezentovali teraz ešte pred bodom 2. Ďakujem pekne, všetci sú za. Tak. Tak dnes sa páči, pán Vrtík, máte slovo. Tak dovolte mi, aby som teda prečítal. Vážená pani primátorka, vážení poslanci, milí prítomní, v prvom rade sa vám chceme pekne MFK Žarnovica občianskeho združenia pekne poďakovať za príležitosť vystúpiť v rámci programu mestského zastupiteľstva a informovať vás o nelahkej situácie v našom občianskom združení, respektíve klube. Som Tomáš Vrtík, radový člen občianskeho združenia MFK Žarnovica a od mojich kolegov z klubu mám mandát prečítať vám túto žiadosť, ktoré znenie bolo schválené na riadnom zasadnutí nášho občianskeho združenia. Futbal má v našom meste dlhú viac ako 90 rokov starú tradíciu. Väčšinu času fungoval najmä vďaka načným dobrovoľníkom a inak tomu nie je ani teraz. Aktuálne sa o chod futbalového klubu stará naše občianske združenie MFK Žarnovica, ktoré od roku 2021 vedie predseda klubu pán Zdenko Považan. Futbal v Žarnovici je najmä o mládeži. Tréningy i majstrovské zápasy pravidelne navštevujú od najmenších 6-ročných prípravkárov až po 19-ročných dorastencov, a to vrátane dievčat v kategórii do 15 rokov. Je to spolu takmer 120 detí a mládežníkov, najmä zo Žarnovice, ktorí okrem zmysluplného trávenia voľného času hrdo reprezentujú naše mesto v regionálnych súťažiach. Súčasťou klubu sú aj dospelí muži, ktorí sú však od občianskeho združenia finančne nezávislí a všetky náklady spojené so svojím fungovaním si hradia sami. Koncom roka 2022 sme ako rodičia a deti zaznamenali volanie o pomoc zo strany vedenia občianskeho združenia pre finančné problémy klubu. Oboznámili sme sa bližšie so situáciou a rozhodli sme sa viac angažovať v samotnom občianskom združení, čo nám bolo bez problémov umožnené. Mali sme možnosť nahliadnúť do fungovania klubu a hlavne navnímať naozaj alarmujúcu finančnú situáciu.
v úvodzovkách po novom a sa pravidelne ako členovia klubu stretávame, snažíme sa o vyrovnaný rozpočet, zbierame 2% z daní, vyberáme členské príspevky, oslovujeme sponzorov a tak ďalej. Napriek našej zvýšenej snahe však nevidíme nádej na ďalšie fungovanie klubu bez výraznejšej podpory mesta Žarnovica. Radi by sme zdôraznili, že sme sa na zastupiteľstvo neprišli sťažovať na minulosť ani vyčítať mestu či pani primátorke nečinnosť. Práve naopak, pani primátorka nám dokázala svojou aktivitou a konkrétnou pomocou záujem zachrániť mládežnícky futbal v Žarnovici. Uvedomujeme si, že zo strany občianskeho združenia bola v minulom období nedostatočná komunikácia a že súčasné vedenie mesta do veľkej miery zdedilo tento problém. Takisto si plne uvedomujeme celkový problém finančne poddimenzovaných samospráv. Sme však v MFK Žarnovica OZ v tak závažnej situácii, že ani kroky, ktoré sme interne podnikli, ani pomocná ruka, ktorú nám pani primátorka podala, nestačia na to, aby sme zachránili fungovanie klubu. Čo to znamená z pohľadu financií? Na bežné fungovanie klubu je nevyhnutné naplniť približne 40-tisícový ročný rozpočet. Musíme platiť trénerov, zabezpečiť dopravu na zápasy, občerstvenie, energie za mestské priestory, ktoré máme v vypožičke, udržiavať trávnik, zabezpečovať zdravotnú službu na zápasoch a množstvo iných činností. Samozrejmosťou sú mesačne stovky hodín dobrovoľníckej práce, ktoré sú len ťažko vyčísliteľné. Neradi by sme vás zahlcovali v tomto liste alebo žiadosti všetkými detailami, ak bude na to priestor, radi sa k ním vyjadríme v prípadnej diskusii. Suma sumárum, pri zrátaní všetkých príjmových i nákladových položiek nám v rozpočte klubu bude už tento rok na normálne fungovanie chýbať 20 000 eur, o ktoré vás takýmto spôsobom žiadame. Veríme, že množstvo detí a mládeže, ktoré vďaka činnosti v občianskom združení MFK Žarnovice pravidelne športujú, sú dostatočným argumentom, prečo by ste sa aj v napätom mestskom rozpočte mali nájsť priestor na našu podporu. Vážená pani primátorka, vážené poslankyne, vážení poslanci, túto žiadosť prosím neberte ako nátlakovú akciu. V našom záujme je rozvíjať spoločné vzťahy v prospech detí a mládeže nášho mesta. Smutne však musíme dodať, že pokiaľ sa nenájdu zdroje, ktoré by našu situáciu zachránili, rozhodli sme sa činnosť MFK Žarnovica OZ k 30.6.2023 definitívne ukončiť. S úctou v podstate celoobčianske združenie MFK Žarnovica. Ďakujem pekne za pozornosť. V podstate neviem, že či bude teraz nejaký priestor na diskusiu, ale v rámci občianskeho združenia sme chceli nám takéto stanovisko prečítať a samozrejme, pokiaľ sú nejaké otázky, tak sme pripravení o nich diskutovať, respektíve vám zodpovedať, čo bude treba. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja len tomu toľko dneska poviem, že určite budeme ešte s poslancami sedieť, aj z toho dôvodu, pretože keď si dá občianske združenie žiadosť o dotáciu, tam sa dokladajú nejaké prílohy. Sú tam čestné vyhlásenia, či mesto má, teda či ten subjekt má nedoplatky voči mestu alebo nejaké iné veci. V tom prípade, keď sú nedoplatky, teraz to hovorím všeobecne, nemôže mať dosť túto dotáciu. Vieme, že sú tam nejaké veci problémové, preto ja budem iniciovať stretnutie s kolegami poslancami, aby sme vyriešili, samozrejme záleží nám na tom, aby futbal, a hlavne ten detský futbal a mládežnícky fungoval. Ja by som dala priestor ešte na krátke otázky od kolegov poslancov, ak majú teraz na vás a potom budeme pokračovať v bode 2 a ostatné veci doriešime v najbližšom období. Nech sa páči, kolegovia, otváram rozpravu, ak máte nejaké otázky na kolegov z MFK. Môžem sa spýtať? Podarilo sa vám na tie 4 mesiace od decembra, ako ste sa stali súčasníkmi tohto občianskeho združenia, alebo som sa dozvedel, že vstúpili tam nejakí rodičia do toho združenia. Podarilo sa vám získať nejakého generálneho sponzora, ak by som to tak mohol nazvať, z nejakých okolitých podnikateľov, firiem, ktorý by významnou čiastkou vedel pokryť financovanie občianskeho združenia a futbalových aktivít. Ja si pohľadím všetky do veľké firmy, dneska som bol znova v Normane, takže oni zatiaľ nie, zajtra máme ešte do Tubexu, každý sa na niečo vyhovára, každý. Nám akurát vybrala pani primátorka 1000 eur od pána Zuzáka a inak žiadny sponzor sa... Ja by som doplnila informáciu, že po tom stretnutí, ako bolo teda aj v januári, aj potom, keď sme mali stretnutie u pána Vrtíka, ja som mala dohodnuté stretnutia vo firme Neumann, kde firma Neumann
mi teda zástupca povedal, že vlastne iba on komunikuje za sponzorov. Ten druhý Neumann, ktorý je na Bystrickej, tam ani nemusíte chodiť, lebo on je ten taký hlavný akože Neumann. Tam som vybavila 2% z daní pre bajtistov, futbalistov, tam bolo asi 650 eur by ma mali poslať futbalistom, kolkárom. Karatisti nemajú 2%, mládežníci, takže tam ide zmluva o sponzorstve na 500 eur. A potom tam máme ešte plochodrážnikov. Čo sa týka firma Tubex, sú naklonení spolupráci, čo sa týka 2%, je tu vlastne aj zamestnankyňa kolegyňa Kuzminová a takisto Ilichman, pretože oni, keď bol pán Považan, bol v Ilichmane aj v Tubexe, jednoducho oni mňa vtedy kontaktovali a ja som teda za päti ich s tým, že vlastne oni chcú komunikovať cez mesto. Áno, už Žarnovická energetická poslala tisícku ešte v januári. Ona je situácia taká, že tie firmy už ako niekedy boli, že Izomat sponzoroval futbal alebo predlejka, jednoducho už tak nefunguje. Väčšinou sa ma pýtali, komunikovala som, pán Považan, tedy s vami, že bolo by dobre mi do mailu napísať, že čo by ste potrebovali materiálne, tie firmy skôr tak materiálne nechcú financie dávať. To som počula vo všetkých firmách, teda, že napísať v rámci možností, čo by teda bolo možné, či dresy, či na futbalové lopty, čo sa týka vo vašom prípade. No, tie 2% účet, no uvidíme, ja som tiež oslovovala aj súkromne, ale určite túto situáciu budeme riešiť na úrovni poslancov z toho dôvodu, že tam sú tie podložnosti voči mestu a musíme nastaviť nejaký systém, ako to urobiť, aby to bolo v zmysle aj príslušných VZN-ka a zákonov. Takže z mojej strany toľko. Nechcem teraz rozpitvávať, alebo by sme tu museli byť do polnoci s tým, že všetky informácie poslancom predložím, čo sa týka žiadosti o dotácie. Dneska sa schvaľuje v rozpočte, teda je návrh na rozpočtové opatrenie na dotácie vo výške 25 tisíc. Viete veľmi dobre, že situácia bola taká, že v februári sme rozpočtovým brali, teraz v apríli dávame po záverečnom účte, takže všetko bude na tom, ako sa dohodneme s kolegami poslancami, aj v zmysle zásad hospodárenia majetku mesta. Toľko z mojej strany. Ešte sú nejaké ďalšie otázky zo strany kolegov? O slovo sa hlási pani riaditeľka Centra voľného času. Prepáčte, vážené zastupiteľstvo, ale nedá mi nereagovať. Pán Brdík, pri všetkej úcte k vám a všetkým rodičom, ktorí sú v vašom občianskom združení, podkáte akože začlenení, mám len pár otázok. Spomínali ste, že potrebujete finančné prostriedky na zabezpečenie dopravy na zápasy. Na aké zápasy a pre koho? Pretože pokiaľ viem, ja Centrum voľného času vám garantovalo na poslednej schode tom, že mali kultúrne dome, že vždy autobusy na zápasy pre žiakov a doraz bude platiť Centrum voľného času a takisto aj zimnú prípravu. Musím však konštatovať, že situácia vo futbale je žalostná, nie zlá, ale žalostná. Taká to ešte naozaj nebola. Rodičia ma zastavujú a deti nám odchádzajú do iných klubov. A čo ma najviac na tom trápi, že je tu pani ekonomka, mali sme zavrnenú telocvične od novembra do februára v základnej škole, vo veľkej telocvični. Môžem povedať, že na 100% ho využíval len pán Matonok, keď trénoval s dievčatami. Naozaj všetká čest. Ostatní trénovali možno na 20%, ale telocvičňa sa v plnej výške platila. Takže takto nám utekajú peniaze pomedzi prsty. Deti platia 4 eurá na mesiac, dorastenci platia 6 eur na mesiac. Centrum a to také na dorastencov finančné prostriedky nedostáva. Hoci teda akože my sme sa s mestom dohodli, že tie náklady, ktoré dorastenci budú mať na dopravu a na mzdy vedúcich zázorových útvarov, budeme vyplácať aj naďalej z nášho rozpočtu. Nás stojí fotbal ročne cca cez 10 tisíc eur. A vy žiadate na dopravu pre mládežníkov, na akú dopravu? Keď vy na tú dopravu nedávate ani korunu, a na to, že vlastne potrebujete pokryť energie, no tie energie sa pokrývajú tak, že žiaľ sa netrénuje.
rodičia sú z toho frustrovaní, deti proste nepodávajú výkony také, aké by mali okrem dievčat, pretože nemajú natrénované. Rodičia sú z toho už zúfali, sklamaní a jednoducho povedali, že proste tie decká si dajú niekde inde, len nie žiadnici. Pretože tréning sa na poslednú chvíľu odvolá, trénujú málo. Ja len toľko akože na margo ozrejmenia tej situácie, ktorá tu vlastne akože bola povedaná, že z mojej strany vyšla iniciatíva o nejaké si stretnutie potom stretnutí, ktoré bolo v kultúrnom dome. Žiaľ, doteraz nikto za nami neprišiel, nikto sa nás nespýtal, aké finančné prostriedky môžeme poskytnúť, alebo na čo ich môžeme poskytnúť, hej. V prípade, ak sa ku koncu kalendárneho roka ušetria nejaké peniaze, hej. Jednoducho tam komunikácia je úplne nulová, komunikácia spočíva len v tom, že proste potrebujeme autobus vtedy tam, alebo za zmluvu to a to. To je vlastne akože všetko, tak len na odrejmenie. Ja viem, že sú to možno tvrdé slova, kritické slova z mojej strany, ale naozaj akože skutočnosť je taká, aká je. A myslím si, že od toho posledného stretnutia, ktoré v tom kultúrnom dome bolo, z mojej strany, z môjho pohľadu, voči futbalu, neviem, či nastali nejaké zmeny. Tak ja len to ďakujem. Krátka reakcia, vlastne neviem, aká bola otázka. Nech sa páči. Neviem vlastne, aká bola otázka, ale keď sa bavíme o rozpočte celého klubu, tak sa samozrejme počíta aj s dopravou, ktorá je hradená aj z centru voľného času, ktorá tvorí časť toho rozpočtu. To znamená, bavíme sa o celom balíku príjmov, ktoré máme, alebo ktoré nás stoja. Časť toho je samozrejme hradená doprava, ale pozor, nehradia sa napríklad prípravkári. To sú všetko ako súkromné náklady, ktoré s tým máme. Ubezpečujem vás, že klub od toho stretnutia v Dome kultúry sa vo veľa veciach v pozitívnom slova smere zmenil k lepšiemu. Čo ešte možno dodám, Centrum voľného času prispieva aj na platy, nazvime to v úvodzovkách platy trénerom, no bohužiaľ, koľko je to na hodinu? 4,50. Odráža to potom aj tú kvalitu trénerskú, bohužiaľ, ktorú máme v tom klube. To znamená, my sa nachádzame v nejakom marazme a v nejakom bode nula, od ktorého sa potrebujeme odraziť. A ja tu teraz vyzývam všetkých na spoluprácu a nie na nejaké riešenie hriechov z minulosti, vyčistiť si stôl a za nás môžem povedať ako občianske združenie, sme pripravení systematicky, kľudne aj mailom, naposielajte mi otázky, ktoré vás zaujímajú, my sa nám o svedomito pripravíme, všetko odpovieme, transparentne všetko ukážeme a možno do budúcna ešte viacej by sme radi prehlbili tú spoluprácu s mestom aj nejakým spôsobom, že môže byť súčasťou nejakých orgánov v občianskom združení. Naozaj chcem každého, kto možno len trošku zapochyboval o nejakej transparentnosti tohto občianskeho združenia, ubezpečiť, že sme prišli zvonka rodičia, vidíme, ako to funguje, vidíme, ako sa aj pán Zdenko Považa trápi, a pokiaľ s tým on sekne, ja ani nikto z rodičov, ktorí aktuálne sme trošku pri kormidle, sa toho chytiť určite nechceme, lebo je to veľmi nevďačná práca. Takže za mňa len toľko. Ešte raz, aby som to uzdravoval a nepreťahoval váš program, veľmi si vďačíme za ten priestor, ktorý ste nám dali. Sme pripravení čokoľvek zodpovedať a zúčastniť sa akéhokoľvek stretnutia a naozaj objasniť tú situáciu tak, aby ste sa dobre rozhodli, ako ďalej. Ďakujem. Chcem ešte spomenúť, že pán Považan naozaj bol tam sám, teda s pánom Matonochom pomáhal na pomocný, že ako občianske združenie musí si naplniť tie orgány, ktoré vlastne vyplývajú, keď je občianske združenie a tým pádom je tam viacej ľudí, ktorí pomáhajú. Ja by som, ak dovolíte kolegovia poslanci, poprosila pána Vrtika a partiu, teda skôr ako budeme my mať nejaké stretnutie alebo možno nejaké to ešte zastupiteľstvo kvôli len tomuto jednému bodu, čo sa týka futbal, že by nám poslal do mailu nejaký ten rozpočet, čo teraz hovoríme o tých 1040, hej, na túto sezónu jarná a jesená, že rozpočet, na čo všetko potrebujete, koľko máte detí, ako máte presne naplánovaný ten rozpis jarnej súťaže, jesennej súťaže, ako chodíte často dopravu, ako potrebujete, či občerstvenie dávate, alebo jednoducho celý ten taký projekt tohto futbalu by sme potrebovali skôr, teda ako budeme sedieť, tak by som vás poprosila, čo najskôr, dneska je streda, tak dá sa do pondelku, do útorku? Áno. Dobre, takže ja by som uzavrela túto tému, aby sme sa mohli posunúť ďalej a neboli tu fakt do polnoci. Ďakujem vám, že ste prišli, aby sme si vymenili informácie. Ďakujem ešte raz. Dovidenia. A my budeme pokračovať ďalej. Ja ešte určujem overovateľku pani magistru Ivanu Búciovú a zapisovateľku Simonu Paštinskú.
a prejdeme k bodu 2, prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. V tomto bode ako prvý bod máme pod bodom 2.1 doriešenie žiadosti spoločnosti Neumann Aluminium Friesberg pre Slovakia Partizánska Žarnovica o súčinnosť pri dobudovaní chodníka potrebeného na vybudovanie vodorovného dopravného značenia prechodu prechodcov na Partizánskej ulici Žarnovici. Materiál prekladá pani magistrána Kopernická, vedúca správy majetku mesta. Nech sa páči. Takže žiadosť spoločnosti Neumann bola prerokovaná na zasadnutí mestského zastupiteľstva 22.2., ktoré schválilo vyhovieť žiadosti spoločnosti Neumann a zámeru previesť predať jej nehnuteľný majetok mesta ako prevod majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zretela. Spoločnosť Neumann doručila mestu Žarnovica geometrický plán. O vyhotovení tohto plánu bola informovaná aj Komisia výstavby investícií a životného prostredia a následne aj Komisia financií. Komisia výstavby investícií a životného prostredia vzala na vedomie predložený geometrický plán a aj Komisia financií a správa majetku tiež vzala tento geometrický plán na vedomie. A odporúčajú schváliť mestskému zastupiteľstvu odpredaj pozemku spoločnosti Neumann Aluminium Friesberg Slovakia z dôvodu dobudovania chodníka. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas 3/5 väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne, otváram tomuto bodu rozpravu. Kolegovia poslanci, máte niečo k tomuto bodu? Ak nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými predpismi predať nehnuteľný majetok mesta Žarnovica tak, ako prezentovala vedúca oddelenia správy majetku. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Pod bodom 2.2 máme žiadosť pani Kataríny Marčekovej, Tehelná ulica 47, Žarnovica, odkúpenie pozemku a dvoch unimobuniek na Tehelnej ulici v Žarnovici. Materia takisto prekladá magistrána Kopernická, vedúca správy majetku mesta. Takže pani Katarína Máčeková požiadala mesto o kúpu pozemku na Tehelnej ulici v Žarnovici, ktorý je vo vlastníctve mesta Žarnovica a dvoch unimobuniek umiestnených na predmetnom pozemku. Zmyslom platného územného plánu sú tieto uvedené pozemky, o ktoré má záujem pani Máčeková, určené na zastávanie na bývanie v rodinných domov a v pripravovanom územnom pláne mesta Žarnovica sú pozemky navrhované tiež ako plocha na bývanie v rodinných domov. Oddelenie správy majetku navrhuje predmetné unimobunky zastávaný a prilahlý pozemok odpredať žiadateľke s tým, že na predmet predaja bude zriadené vecné bremeno spočívajúce v práve doživotného užívania v prospech matky na dobudateľky. Oddelenie správy majetku navrhuje kúpnu cenu za unimobunky stanoviť vo výške 500 eur, keďže v minulosti už mesto predalo dve unimobunky za túto cenu. Kúpnu cenu za pozemok oddelenie správy majetku navrhuje vo výške všeobecnej hodnoty pozemku stanovenej za účelom predaja podľa osobitného predpisu. Komisia výstavby investícií a životného prostredia odporúčala mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť, vyhovieť žiadosti a predať pozemok pani Kataríne Máčekovej a dve unimobunky. Komisia financií a správy majetku sa na zasadnutí stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia a odporúčila vyhovieť žiadosti. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas 3/5 väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v zmysle príslušných predpisov zámer predať majetok mesta Žarnovica tak, ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne, všetci sú za. Ďalší bod máme žiadosť pána Luboša Zimana a manželky Evy Zimanovej Žarnovická Huta o odkúpenie pozemku v katastrálnom území Žarnovická Huta. Materiál predkladá magistrána Kopernická. Nech sa páči. Podľa platného územného plánu je uvedený pozemok, o ktorý má záujem pán Ziman, zahrnutý do lokality pre výstavbu rodinných domov. V pripravovanom novom územnom pláne mesta Žarnovica je predmetný pozemok navrhovaný ako plocha voľnej krajiny Lúčnej. Komisia výstavby investícií a životného prostredia neodporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť pána Luboša Zimana a Evy Zimanovej o predaj časti pozemku a Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby
a neodporúča odpredaj predmetnej časti. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozpravu. A dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prevod vlastníckého práva predaj pozemku nachádzajúceho sa v meste Žarnovica v časti Žarnovická huta nie je súlade so zákonom mesta Žarnovica. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem pekne. Ďalší bod je 2.4. Žiadosť pána Juliusa Beďku, Tehelná ulica Žarnovica a odkúpenie pozemku v katastrálnom území Žarnovica na ulici Tehelnej v Žarnovici. Má teda prechádza magistrála Kopernická. Nech sa páči. Žiadosť je odôvodnená tým, že kúpnou zmluvou zo dňa 22.23 sa stal pán Julius Beďko výlučným vlastníkom stavby súpisné číslo 167 rodinný dom. Stanovisko oddelenie správy majetku mesta navrhuje vyhovieť žiadosti pána Juliusa Beďku a odpredať mu predmetný pozemok za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemku zastavaného stavbou rodinného domu súpisné číslo 167, ktorá je vo výlučnom vlastníctve žiadateľa. Komisia výstavby investícií a životného prostredia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť, vyhovieť žiadosti pána Juliusa Beďku a predať mu pozemky vo vlastníctve mesta Žarnovica. Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia a odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhovieť žiadosti pána Juliusa Beďku a predať mu pozemky vo vlastníctve mesta Žarnovica. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. A nikto nič nemá, ukončujeme rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer previesť predať nehnuteľný majetok mesta a ostatné údaje tak, ako sú uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci sú za. Nikto nie je proti. Stane za hlasovania. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Lukáša Richtera, Žarnovická huta 40, Žarnovica a odkúpenie pozemku v katastrálnom území Žarnovická huta. A teda predkladá vedúca správy majetku. Pán Richter požiadal mesto o odkúpenie mestského pozemku za účelom osadenia čov a natiahnutia plynovej prípojky pre rodinný dom súpisné číslo 7. Správa majetku mesta po konzultácii s oddelením výstavby investícií životného prostredia neodporúča žiadosti vyhovieť. Predmetný pozemok je súčasťou verejného priestranstva a pánu Richterovi bol schválený zámer prenechať do nájmu nehnuteľný majetok mesta, čas pozemku. V prípade odpredaja pozemku v prípade vybudovania verejnej kanalizácie v tejto časti mesta žiadateľ nebol dostatočne motivovaný napojiť sa na verejnú kanalizáciu. Komisia výstavby investícií a životného prostredia trvá na platnosti uznesenia zo dňa 28.9., ktorým je odsúhlasený zámer prenechať do nájmu nehnuteľný majetok mesta, časť pozemku v katastrálnom území Žarnovická huta v prospech žiadateľa pána Lukáša Richtera za účelom osadenia a prevádzkovania čističky odpadových vod a zároveň neodporúča mestskému zastupiteľstvu odpredať časť tohto pozemku, nakoľko ide o verejne prístupný pozemok. Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem, otvorená rozpráva k tomuto materiálu. Pani Žierkmeď. Uznesenie 121/2022 z 28.9.2022 prenechá do nájmu nehnuteľný majetok. Na koľko rokov? To uznesenie hovorí. Na základe uznesenia sa potom robí zmluva, v tej zmluve sa dohodujú podmienky. Neviem, pani vedúca, tá zmluva. Ja sa len spýtujem, že to uznesenie, či hovorí o... o počte nájomných rokov, alebo na aké obdobie? Pretože ak mu to dáte na 5 rokov, on si tam má vybudovať čističku. Oni dávajú potom zmluve a tú zmluvu vlastne my potom schvaľujeme asi v zastupiteľstve. Nespomínam si. Takže uznesenie neobsahuje o na koľko rokov? Myslíte, že nie. Nemáte rokov? Nie, ani to nie. Dobre, my... Ak môžem dodať, možno, že tá zmluva by už bola krojovaná, pokiaľ by sa nekrížila s touto žiadosťou novou.
Ja viem, že by tá zmluva bola kreovaná, preto som sa chcel spýtať, na koľko rokov sa mu navrhol tento nájom. Pretože ak mu navrhnete na 5 rokov, ja si tam vybudujem čističku, potom ten nájom zručíte, tak sa to... Ono ide o to, že vlastne, aby ten pozemok ostal stále vo vlastníctve mesta a z toho dôvodu, že no, jednoducho nie je to súľadé so zájmovým mesta. Ako vyhodnotila aj komisia výstavu. A to je... Môžem ešte k diskusii? Áno, nech sa páči. On predsa nepožadoval celý pozemok, on požadoval časť toho pozemku. Tam v tom vyznačenom... v tom katastrálnom podklade, ktorý sme dostali je časť toho pozemku, ktorý chcel odkúpiť. A keď som si pozrel, ako vyzerajú tie priestory, otvoril som si to len na obyčajnej Google Maps, tak to je pozemok, ktorý ničom nevedie. Musím tých 80 rokov kľudne z toho predali, pán Vyčkoč, na to hovoríte, že to je tam, to nie je časť toho pozemku. Áno, časť, celý pozemok je v podstate tento celý. Čiže to je vlastne časť, na komisii sme sa zrobili. Že aby sa netrubili tie pozemky, pretože tuto, v podstate táto časť by sa celá rozdielila na policu. No je dobré. Ale ešte vlastne nemá tam ani vybudovanú tú čovku, tak na základe toho sme aj na komisii vlastne definovali, že v podstate ona im tú zmluvu ešte nemá, žiadosť dal, ale ešte ničomu ani neprišlo a vlastne už to je odkúpenie pozemku. Ja by som tu kľudne uvolnila. Keď neukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, mestská zastupiteľstvo konštatuje, že predaj pozemku, tak ako je uvedené v texte, nie je záujme, nie je v súlade so zákonom mesta Žarnovica. Hlasujeme. Hlasujeme, kolegovia. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť tiež takisto pána Lukáša Richtera, Žarnovická Huta, o zadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta, pripojka na verejný vodovod a vodoverná šachta pre rodinný dom, súpisné číslo 7. Materiál predkladá pani vedúca správy majetku mesta. Lukáš Richter požiadal mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Predmetom vecného bremena má byť prípojka na verejný vodovod a umiestnenie vodomernej šachty pre rodinný dom. Oddelenie správy majetku po oboznámení sa so zmluvami o poskytnutí dotácie zo štátneho rozpočtu úverovými a záložnými zmluvami v súvislosti s obstaraním nájomného bytového domu, súpisné číslo 8 a príslušnej technickej vybavenosti neodporúča žiadosti pána Lukáša Richtera vyhovieť. Parcely sú zaťažené záložným právom v prospech štátneho fondu rozvoja bývania za účelom zabezpečenia úverovej zmluvy na obstaranie nájomných bytov v bytovom dome súpisné číslo 8 a príslušnej technickej vybavenosti. Vodovodnú prípojku by z pohľadu oddelenia správy majetku bolo možné zriadiť iba mimo parcel, ktoré sú predmetom záložného práva tak, že bod napojenia na verejný vodovod by bol priamo na potreby verejného vodovodu, nie na vodovodnej prípojke pre nájomný bytový dom. Komisia výstavby investícií a životného prostredia žiada preveriť platné zmluvy týkajúce sa vodomernej šachty vrátane vodovodnej prípojky prislúchajúcej k bytovému domu číslo 8. V prípade podmienok vyplývajúcich zo zmluv komisia odporúča miesto napojenia rodinného domu číslo 7 vo vlastníctve žiadateľa podľa alternatívy číslo 1, tak ako je navrhnuté v stanovisku vodárov. Komisia financií a správy majetku sa oboznámila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia a Komisia financií preverení zmluv stotožnila sa so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia a odporúča miesto napojenia rodinného domu číslo 7 vo vlastníctve žiadateľa podľa alternatívy číslo 1, tak ako je navrhnuté v stanovisku od STVS a s tým, že komisia neodporúča viesť trasu vodovodnej prípojky a umiestnenie vodomernej šachty na pozemkoch vo vlastníctve mesta Žarnovica, ku ktorým má záložné právo ŠFRB. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Janko Udička. Je to komplikované, ale dalo by sa nejakým spôsobom vyriešiť to, že by sa povolilo? Alebo napísala žiadosť šéfa RZB, že by... Ja sa ešte spomínala na to najdlhšie, určite. A tá ale dá, áno, áno, existuje. Ďalšie otázky. Ak nie, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie.
Mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zataženie pozemku a napáchanie žiadosti na prípojku vodomernú šachtu prospech žiadateľa Lukáša Richtera nie sú v súlade so záujmami mesta Žarnovice. Hlasujeme. Zdržali sa dvaja, ostatní sú za, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť doktora Juraja Žembu, ktorý zastupuje stavebníkov Angelu Marko a pána Tomáša Paráka o zriadenie vecného bremena vybudovanie technickej infraštruktúry katastrálneho území Žarnovica na Tehelnej ulici na pozemku o vlastníctve mesta. Materiál predkladá vedúca správy majetku mesta. Oddelenie správy majetku po konzultácii s oddelením výstavby investícií životného prostredia odporúča žiadosti vyhovieť pre účely stavebného konania. Oddelenie správy majetku navrhuje so stavebníkmi uzavrieť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, ktorá bude slúžiť ako iné právo k pozemku v zmysle zákona 50/1976 zbierky o územnom plánovaní a stavebnom poriadku v znení neskorších predpisov. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva odporúča vyhovieť žiadosti a zriadiť vecné bremeno na vybudovanie vodovodnej prípojky, vrátanie vodobernej šachty a prípojky plynu na pozemku zastávaná plocha na dvorie vo vlastníctve mesta Žarnovica. Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia a odporúča vyhovieť žiadosti a zriadiť vecné bremeno na vybudovanie vodovodnej prípojky vrátane vodomernej šachty. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem, otváram rozprávu k tomuto bodu. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozprávu, dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhovieť žiadosti doktora Juraja Žembu uzavrieť zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho INREM. Ja mám hlasovať. Česi sú za. Nikto nie je proti, nikto nie je hlasovanie. Ďakujem. Posledná žiadosť bodu 2 je žiadosť inžiniera Jozefa Rolinca, Praňa Kráľa Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Materiál predkladá vedúca správy majetku. Nech sa páči. Dnes požiadal mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena, ktorý má byť schodí, ktorý je potrebné vybudovať z dôvodu úpravy vstupu do predajne, ktorá sa nachádza v rodinnom dome súpisné číslo 707 na námestí Slovenského národného povstania. Správa majetku mesta odporúča žiadosti vyhovieť. Komisia výstavby investícií a životného prostredia odporúča schváliť žiadosť pána Rolinca a zriadiť vecné bremeno na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica vo výmere 1,3 m štvorcového za účelom vybudovania vstupu schodíka do predajne na námestí Slovenského národného povstania. Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia, ktorá odporúča schváliť žiadosť. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem, otváram rozprávu k tomuto materiálu. Inžinier Danko. Či to nie je náhodou veľa tých 1,3 štvorca, byli ste tam z komisie, sa pozrieme, bude to veľmi zasahovať do bude to rozťahnuté, hej? O niečo pre na celú šírku. Ono to je na šírku, ten... O niečo viac ako tie ostatné. Jeden schod, ale jeden schod, presne. Jeden schod, no. Dobre. Otváram rozprávu k tomu materiálu. Keď nie, nič nemá, ukončujem rozprávu a dávam návrh. Na uznesenie mestské zastupiteľstvo schvaľuje zjavy časovo neobmedzené vecné bremeno na nenutelný majetok pozemok vo vlastníctve mesta a uzavrie zmluvu o zriadenie vecného bremena, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za, nikto nebol proti, nie sa nezal hlasovania. Prešli sme plynule bod 2 a ideme na bod 3, ktorý nám hovorí záverečný účet mesta Žarnovica za rok 2022. Pod bodom 3.1 je odborné stanovisko hlavnej kontrolky k návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2022. Materiál predkladá inžinierka Eva Balková, hlavná kontrolorka. Takže v súlade so zákonom o obecnom zriadení predkladám odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2022. Cieľom toho stanoviska je preveriť dodržanie podmienok zákonných, podmienok teda spracovania a zverejnenia návrhu záverečného účtu mesta. Pri spracovaní stanoviska som vychádzala z finančných aj účtovných výkazov mesta s individuálnym účtovnej závierky,
z poznámok a teda z finančných výkazov k 31.12.2022 boli preverené, teda keďže som posudzovala zverejnený návrh záverečného účtu, preverovala som zákonnosť jeho zostavenia, teda súlad spracovania so všeobecne záväznými právnymi predpismi, najmä so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Návrh záverečného účtu bol zverejnený sprístupnený na webovom sídle mesta a vyvesený na úradnej tabuli mesta v zákonom stanovenej lehote a zároveň bol zverejnený na úradnej centrálnej elektronickej tabuli v súlade so zákonom o elektronickej podobe výkonu pôsobnosti orgánov verejnej moci. Bolo preverené aj dodržanie povinnosti auditu zo strany mesta a konštatujem, že ku dňu zhotovenia môjho stanoviska bol vykonaný audit, zazvolený auditorom mesta a správa auditora bola zhotovená 12.4.2023. Ďalej bol návrh záverečného účtu preverený z hľadiska jeho metodickej správnosti, čiže konštatujem, že návrh obsahuje povinné náležitosti v súlade s ustanovením zákona o obecnom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Údaje o plnení rozpočtu sú spracované podľa rozpočtovej klasifikácie v súlade s opatrením ministerstva financií. Súčasťou predkladaného záverečného účtu nie je výročná správa. Bude zostavená konsolidovaná výročná správa, v ktorej budú uvedené údaje o individuálnej výročnej správe. Zostavenie záverečného účtu mesto usporiadalo svoje hospodárenie, vrátanie finančných vzťahov s riadeným a založeným právnickým osobám a fyzickým osobám podnikateľom a právnickým osobám, ktorým poskytlo prostriedky zo svojho rozpočtu. Usporiadalo finančné vzťahy voči štátu a k rozpočtom iných obcí. Čo sa týka rozpočtového hospodárenia, finančné hospodárenie mesta sa riadilo rozpočtom, ktorý bol schválený uznesením mestského zastupiteľstva číslo 137 z roku 2021, konkrétne z 8.12.2021. Schválený rozpočet bol viackrát počas rozpočtového roka upravovaný a celkom bolo schválený 11 rozpočtových opatrení, z ktorých mestské zastupiteľstvo bolo 7 rozpočtových opatrení a primátor mesta 5 rozpočtových opatrení. Bežný rozpočet na rok 2022 bol zostavený ako prebytkový. Prebytok bol plánovaný vo výške 163 431 eur a v konečnom vyjadrení dosiahol prebytok 300 255,71 eur. Poprosím vás, na strane 3 mám nesprávne pod tabuľkou hospodárenia uvedený údaj o tomto, vlastne o tomto výsledku. V tabuľke je správna výška. Kapitálový rozpočet bol zostavený ako schodkový a v skutočnom plnení dosiahol sumu minus 178 397,38 €. Súčasťou rozpočtu sú aj finančné operácie. Rozdiel medzi príjmovými a výdavkovými finančnými operáciami mesta za rok 2022 je prebytok vo výške 539 344,88 €. Výsledok finančného hospodárenia je teda prebytok vo výške 669 203,21 € a účtovný výsledok hospodárenia sa zistuje porovnaním nákladov a výnosov a tu dosiahlo mesto kladný hospodársky výsledok vo výške 268 664,68 € a mesto nevykazuje žiadne náklady na a výnosy z podnikateľskej činnosti. Z prebytku rozpočtu sa pri jeho usporiadaní vylučujú nevyčerpané účelovo určené prostriedky poskytnuté v predchádzajúcom rozpočtovom roku zo štátneho rozpočtu, z rozpočtu Európskej únie alebo na základe osobitných predpisov, ktoré obec v nasledujúcom roku môže použiť. Takto prostriedky, ktoré sa vylučujú, dosiahli sumu 195 181,55 €.
Výsledok hospodárenia po vylúčení finančných prostriedkov je vo výške 466 021,66 €. Podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy obec vytvára rezervný fond vo výške určenej zastupiteľstvom, najmenej však 10% z prebytku rozpočtov hospodárenia. Mesto je teda povinné v tomto zmysle tvoriť rezervný fond v výške 14 430,80 €. Finančné prostriedky o výške 451 590,86 € sú navrhované previesť do fondu minulých rokov, vrátanie povinnej tvorby rezervného fondu. Vylúčené finančné prostriedky budú zapojené do rozpočtu roku 2023 na ich použitie. Plnenie rozpočtu bežných výdavkov mesta rozpočtových organizácií dosiahlo plnenie vo výške 100,80 %, čo je vlastne porovnanie skutočnosti s rozpočtom po jeho úpravách. Daňové príjmy dosiahli naplnenie 99,88 %. V rámci daňových príjmov tvorí vlastne významnú časť výnos dane z príjmov fyzických osôb, poukazovaný územnej samosprave, a ten tvoril 77,66 % z týchto výdavkov. V porovnaní s rokom 2021 bol príjem podielových daní vyšší o 206 399,33 €. Čo sa týka nedaňových príjmov, tie boli naplnené vo výške 103,92 % a dosiahli sumu 526 155,91 €. Granty a transfery boli naplnené vo výške 100,98 %. Sú zahrnuté, vlastne v tomto sú zahrnuté dotačné prostriedky od iných poskytovateľov mimo sektora verejnej správy. Boli to vlastne dary na Dni mesta vo výške 4 800 €, humanitárna pomoc vo výške 2 460 €, grant z oblastnej organizácie cestovného ruchu GRON vo výške 25 000 € na Horný Kaštiel a granty pre oddelenie kultúry, mládeže a športu od Tesco a Klub jednoty spolu vo výške 154 €. V rámci transferov sú to príjmy získané v rámci sektora verejnej správy, sú určené na financovanie základného školstva, na projekt edukácie v materskej škole, vlastne sú to výdavky spojené s voľbami, transfer z environmentálneho fondu, na dobrovoľnú požiarnú ochranu, z Banskobystrického samosprávneho kraja na Dni mesta a ďalšie teda vlastne príjmy. Napríklad sú to ešte aj príjmy z transferov iných obcí na činnosť Centra voľného času. Príjmy z transferov dosiahli sumu 1 558 516,57 €. Bežné príjmy rozpočtových organizácií boli naplnené na 104,96 %. Celkové tieto príjmy tvorili 317 518,73 €. A sú to príjmy základnej školy na a vlastné príjmy vo výške 26 750,73 €. Školský klub detí príjmy vo výške 14 235 €. Školská jedálne len vlastné príjmy vo výške 154 774,92 €, je to vrátanie potravín. Ďalšie príjmy základnej umeleckej školy, sú to vlastné príjmy vo výške 22 689,11 €, príjmy materskej školy vo výške 22 832,55 € a jej školskej jedálne vo výške 71 309,63 €. Príjmy Centra voľného času v sume 4 356 €. Plnenie rozpočtu kapitálových príjmov. Kapitálové príjmy v roku 2022 prijalo mesto v položkách 233, čiže príjem z predaja pozemkov v výške 9 988,73 €. Je to na základe uznesení mestského zastupiteľstva a teda uzatvorených zmluv. Príjem z transferu na projekt Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti vo výške 105 845,91 €. Je to záverečná vlastne platba z tohto projektu a príjem z transferu od Slovenského futbalového zväzu na zavlažovací systém MŠA vo výške 10 000 €. Čerpanie rozpočtu
hodnotie programového rozpočtu. Výdavková časť rozpočtu bola spracovaná a hodnotená v štruktúre programového rozpočtu, celkom obsahuje 15 programov. Hodnotenie programu v návrhu záverečného účtu, ktorý bol zverejnený zákonným spôsobom, je spracované podľa jednotlivých programov a podprogramov. V prípade merateľných ukazovateľov nebolo opakovane zapracované vyhodnotenie plnenia nastavených ukazovateľov za rok 2021. A preto som v rámci odborného stanoviska odporúčala nositeľom programov jednotlivých, teda programov, vyhodnocovať merateľné ukazovatele, doplniť chýbajúce vyhodnotenie ukazovateľov za rok 2021 a prehodnotiť neaktuálne ukazovateľa a ciele. Podľa predložených podkladov do zastupiteľstva v zákonnej lehote už tento nedostatok bol vlastne dopracovaný v návrhu záverečného účtu, čiže tento nedostatok už nie je pravdou v dokumentoch, ktoré ste dostali na zastupiteľstvo. Čerpanie rozpočtu bežných výdavkov mesta a rozpočtových organizácií spolu bolo naplnené na 92,53%, z čoho výdavky mesta činia 49,47% a rozpočtových organizácií 50,53%. Bežné výdavky mesta, vyhodnotenie čerpania výdavkov podľa jednotlivých programov a podprogramov uvedeného návrhu záverečného účtu za rok 2022 vytvára vlastne dostatočný obraz a prehľad o čerpaní jednotlivých výdavkov. Uvádzam teda len skrátenie podprogram 01 správa mesta, výdavky na mzdy, odvody zamestnancov mestského úradu, výdavky na správu budov a majetku mesta vo výške 1 181 426,99 eur. Sú tu ďalej výdavky na reprezentačné účely, výdavky na propagáciu a reklamu, výdavky na členské príspevky, výdavky na voľby a referenda. Pod programe 02 poskytovanie služieb zákazníkom, výdavky na matriku, veterinárne služby, údbu mestského rozhlasu. Výdavky na matriku sú čiastočne kryté z transferov zo štátneho rozpočtu v príjmovej časti rozpočtu mesta. Program 03 Bezpečnosť a verejné prostriedky v meste. Tu nás sú rozpočtované a plnené finančné prostriedky na mestskú políciu, krízové riadenie, na požiarnú ochranu. V tomto rozpočte bolo 142 838,50 eur vynaložených v podprograme Mestská polícia, ktorý je vlastne najväčšou časťou výdavkov tohto programu. Čo sa týka odpadového hospodárstva, na odvoz odpadu v programe 0401 dosiahli sumu 339 568,73 eur. Objem pohľadávok mesta vzniknutých z pohľadávok za komunálny odpad a drobné stavebné odpady k 31.12.2022 bol v objeme 139 122,51 eur. Nedobytné pohľadávky z komunálneho odpadu sú k 31.12.66 616,42 eur, teda oproti minulému roku nárast. Pod tabuľkou na strane 10 poprosím si v tomto zmysle upraviť sumy, nakoľko som tam nechala sumy z minulého roku. Výdavky na nakladanie so odpadovými vodami a zásobovanie vodou vo výške 16 355,64 eur patria vlastne tiež k výdavkom tohto programu. Program 05 Infraštruktúra, v tomto programe, v podprograme správa a údržba miestnych komunikácií boli vynaložené prostriedky vo výške 147 378,30 eur. Podprogram Prostredie pre život, celkové výdavky v sume 73 550,50 eur, na menšie obecné služby 1853,84 eur, na správu cintorínov, hlavne teda údržbu mestským podnikom služieb, bolo vynaložené 7 876,75 eur. Na údržbu verejných priestranstiev a zelenie bolo v roku 2022 vynaložených 63 777,15 eur.
a táto oblasť zaznamenala tiež nárast. Program 07 verejné osvetlenie, tu sú výdavky vynakladané viac teda na energiu a údržbu mestským podnikom a sú tam ešte aj výdavky na osvetlenie hradu Revište. Celková suma výdavkov na tento účel dosiahala 49 386,76 €. V programe školstvo a mládež boli vynaložené finančné prostriedky na pre cirkevnú základnú školu a na školský klub detí vo výške 40 829 €. Tu bol tiež nárast finančných príspevkov, ktoré súviseli so zmenou zákona o financovaní základného školstva. Na predprimárne vzdelávanie bolo v podprograme 802 materskej školy poskytnutých 605,10 €. Ďalej v podprograme 808 dotácie športovým klubom a kultúrnym a spoločenským inštitúciám boli vynaložené dotácie v celkovej výške 28 500 €. V odbornom stanovisku nájdete aj prehľad vynakladaných dotácií od roku 2013. Poskytnuté dotácie boli k 31.12. zúčtované a zúčtovaním teda bolo použitie v rovnakej výške, ako boli poskytnuté, čiže 28 500 €. Čo sa týka dotácií športovým klubom, tak v minulom roku bolo vynaložených 23 500 € na činnosť športových klubov a bolo podporených 6 takýchto organizácií. Program šport a rekreácia. Správa mestského športového areálu bola podporená teda na údržbu a energie. Údržba vo výške 10 221,48 € a energie 12 205,76 €. Športové aktivity pre širokú verejnosť, ktorých organizátorom alebo spoluorganizátorom je oddelenie mesta, dosiahli sumu 1754,73 €. Na detské športoviská bolo vynaložených 6 711,85 €. V programe kultúra a spoločenské aktivity najvyššiu položku výdavkov na mzdy, odvody, energie, vodu a komunikáciu, materiál a služby vlastne činia prostriedky pre oddelenie kultúry a na fungovanie tohto oddelenia. Ďalšiu položkou sú zakúpené knihy, časopisy a noviny do mestskej knižnice spolu vo výške 2 844,86 €. A ďalej je v tomto programe vyhodnocovaná podpora zabezpečenia aktivít Zboru pre občianske záležitosti, na ktorého aktivity bolo vynaložených 12 458,15 €. Výdavky súvisiace s kultúrnymi podujatiami boli v roku 2022 vo výške 43 778,37 €. Pod programe bývanie sú finančné prostriedky vynaložené na prevádzku mestských nájomných bytov a v príjmovej časti rozpočtu sú tieto prostriedky v plnej výške kryté z nájmu nájomníkov. V programe 12 sociálna pomoc a sociálne služby sú vlastne výdavky hlavne na opatrovateľskú službu, na stravovanie dôchodcov, sociálnu pomoc občanom v hmotnej núdzi, prevádzku denného centra seniorov. Celkové výdavky v tejto oblasti tvorili 120 650,27 €. Čo sa týka programu 13 priemyselný park, tento program je pozastavený a nevyhodnocuje sa. Program 14 podporná činnosť, tu boli vynaložené výdavky vo výške 54 999,20 € na obnovu horného kaštíľa. A posledným programom je program Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti. No a tu boli vynaložené finančné prostriedky na nájom za zdravotné stredisko, služby mestskému podniku služieb, energia a služby spojené s projektom.
Bežné výdavky rozpočtových organizácií boli naplnené oproti upravovanému rozpočtu vo výške 98,05%. Skutočné čerpanie výdavkov jednotlivých rozpočtových organizácií bolo vo výške 2 774 144,03 €. Táto časť rozpočtu a výdavkov je v dostatočnej miere popísaná v návrhu záverečného účtu a teda poskytuje podrobný obraz o čerpaní týchto výdavkov. Čerpanie rozpočtu kapitálových výdavkov mesta. Takže kapitálové výdavky mesta boli vynaložené na mestskú políciu, na kamerový systém vo výške 3 572,09 €, na projektovú dokumentáciu celkom kapitálové výdavky 5 649,78 €. To boli investičné akcie, ktoré sú plánované alebo už prebiehajú. Podpora územného plánu na územnoplánovaciu dokumentáciu vo výške 750 €. Revitalizácia mestského cintorína vo výške 13 888,08 €. Nákup autobusovej zastávky v Žarnovickej Hute vo výške 2 000 €. Verejné osvetlenie, rekonštrukcia a rozšírenie verejného osvetlenia na Rybiskom podzámčí vo výške 8 235,84 €. Projektová dokumentácia na zníženie energetickej náročnosti budovy základnej školy vyše 9 000 €, takmer 10 000 €. Revitalizácia oplotenia pri materskej škole Jilemnického takmer 5 000 €. Správa mestského športového areálu na rekonštrukciu a modernizáciu v MŠA vo výške 10 000 € a projektová dokumentácia multifunkčného areálu pre voľný čas vo výške 54 290 €. V podprograme detské a športové ihriska, zostavy na ihriska vo výške 8 481,60 €, syntetická, teda za obstaranie syntetické ľadovej plochy vo výške 54 960 €, nákup budovy v Lukavici suma 100 051 € a obnova horného kaštieľa vo výške 2 680 € a na projektovú dokumentáciu a na rekonštrukciu 12 840,99 €, čo je vlastne naša spoluúčasť v projekte. Na podprogram 1501 Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti bolo vynaložených na rekonštrukciu 2 233,19 €. Čerpanie rozpočtu kapitálových výdavkov rozpočtových organizácií. Materská škola nakúpila teda zostavu pre materskú školu Jilemnického vo výške 2 658 €. Základná umelecká škola nákup hudobných nástrojov vo výške 3 597,80 €. Školské stravovanie, nákup prevádzkových strojov do školskej jedálne materskej školy vo výške 3 495,96 €. Finančné operácie. Prostredníctvom príjmov finančných operácií mesto zapojilo zdroje vo výške 737 539,96 €. Výdavkové finančné operácie zrealizované vo výške 198 195,08 €. A medzi ne teda patrili vrátenie finančnej zábezpeky vo výške 5 580 €, splácanie istín bankových úverov, splátky istín úverov Štátneho fondu rozvoja bývania, vratky na vrátenie zábezpeky z bytových domov. Čo sa týka ostatných údajov záverečného účtu, dlhodobý finančný majetok a teda údajov o hospodárení mesta, dlhodobý finančný majetok mesta činí 2 758 132 € a v tomto je zakomponované základné imanie spoločnosti Mestský podnik služieb Žarnovica a podielové cenné papiere Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Úrad eviduje majetok v majetkovej evidencii. Dlhodobý hmotný majetok vo výške 24 511,465,43 €. Dlhodobý nehmotný majetok vo výške 186 452,61 €.
Mesto zaznamenalo v minulom roku výrazný prírastok hmotného majetku v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi. V súvahe sú vykazované pohľadávky spolu v celkovej výške 218 402,27 €. Krátkodobé záväzky sú vykázané v súvahe vo výške 317 609,94 €. Stav bankových úverov k 31.12.2022 činil 599 523,32 €. Mesto pri používaní návratných zdrojov financovania dodržiavalo pravidlá stanovené zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Podnikateľskú činnosť mesto nevykonávalo v roku 2022. Ďalej, návrh záverečného účtu mesta za rok 2022 obsahuje prehľady o poskytnutých dotáciách člení podľa jednotlivých príjemcov a teda hovorila som už v predošlej časti o nich. Čo sa týka prehľadu o stave vývoja dlhu, mesto, všetky záväzky mesta k 31.12. z bankových úverov a z úverov zo štátneho fondu rozvoja bývania činili 3 307 984,14 €. Mesto k minulom roku prijalo nový úver o výške 150 000 €. Schvaľovali ste jeho teda prijatie na mestskom zastupiteľstve a takisto k nemu bolo spracované odborné stanovisko k prijatiu návratných zdrojov financovania. Mesto aj v predchádzajúcich rokoch a aj k 31.12. ako aj ku dňu spracovania odborného stanoviska spĺňalo všetko, spĺňalo teda podmienky prijatia návratných zdrojov financovania a prehľad o pohybe vlastne dlhovej služby nájdete v odbornom stanovisku na strane, myslím, že 18. Teda záverom konštatujem, že záverečný účet mesta bol spracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a so všetkými súvisiacimi všeobecne záväznými predpismi. Riadna účtovná záverka bola k 31.12. bola v súlade s paragrafom 9 odsek 4 zákona o obecnom zriadení overená auditorom. A konečný zostatok finančných prostriedkov po usporiadanej finančnej hotovosti vo výške 466 021,66 € je navrhnutý na prerozdelenie do rezervného fondu a do fondu finančných prostriedkov minulých rokov. O použití zostatku finančných prostriedkov rozhodne mestské zastupiteľstvo na tomto rokovaní. To je vlastne krátko uvedené všetko z môjho odborného stanoviska. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Kolegovia poslanci, pýtajte sa. Bolo to dosť rozsiahle, prešlo to vlastne na pracovnom rokovaní, boli niektoré veci povedané, takže ak nemá nikto nič, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolky návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2022. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nevám žal hlasovania. Ďalší bod, alebo podbod je schválenie záverečný účet mesta za rok 2022 a schválenie záverečného účtu mesta takýto za rok 2022. Materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Ďakujem. Takže predkladám vám na schválenie záverečný účet mesta Žarnovica za rok 2022. Kolegyňa pani kontrolórka už vlastne obsiahla v svojom stanovisku skoro všetko, čo je súčasťou záverečného účtu, kde vlastne uvádzame hodnotenie príjmov výdavkov a takisto hodnotenie programového rozpočtu za predchádzajúci rok. Ja som vám vlastne v dôvodovej správe len uviedla také určité informácie ešte možno na doplnenie, kde by som vám chcela povedať prehľad o finančných prostriedkoch na účte rezervného fondu a fondu minulých rokov, čo sa vlastne týka tohto záverečného účtu. 31.12.2022
účet rezervného fondu bol zostatok vo výške 352 806 eur a 48 centov. Tvorba v tomto prvom polroku, ktorá sa skladá z dvoch častí, z tej zákonnej 10% je 14 430 eur a 80 centov, a zvyšok do tvorby finančných prostriedkov minulých rokov 451 590 eur a 86 centov. Po prevode týchto dvoch súm, ktoré predpokladám, že zrealizujeme v priebehu prvého pol roka, ale určite to bude do konca apríla, bude stav teda na účte 818 828 eur a 14 centov. Z toho už sú zarozpočtované v schválenom rozpočte na rok 2023 564 000 eur a 70 centov, plus zostatok z nevyčerpaného úveru 49 000 eur a 949 eur. Zostatok finančných prostriedkov na tom účte rezervného fondu za predpokladu, že sa minie celá tá čiastka, ktorá je zarozpočtovaná, tých 564 000 eur, by mal byť ku koncu roka 254 758 eur a 14 centov. Takisto by som vás chcela akože informovať o takých významných položkách, ktoré nám nadobudli alebo ktoré pribudli k majetku. Je to hlavne na stavbách obchodná budova v Lukavici, potom stavby, oplotenie areálu mestská materská škola na Jilemnického, automaticky zavlažovací systém na futbalovom, na mestskom športovom areáli 18 000 eur, dobudovanie chodníka priechod prechodcov 2 148 eur, prístupová komunikácia k hexagónu vo výške 391 761 eur a osvetlenie prístupovej komunikácie k hexagónu 48 000 eur. Takisto nám pribudol kamerový systém, nové kamery vo výške 3 572 eur. Do inventáru ako do majetku herné prvky na detskom ihrisku vo výške 8 400 eur a syntetická ľadová plocha 54 960 eur. Takisto boli prírastky v ostatných položkách, dopravné prostriedky, aj dlhodobý hmotný a nehmotný majetok. Pozemky pribudli vo výške 220 000 eur, z toho najvýznamnejšiu položku tvorí prístupová komunikácia, ktorá bola navedená do majetku na základe zmluvy so spoločnosťou Hexagon. V dôvodovej správe vám ďalej uvádzame, ako máme poistený majetok, že vlastne ho máme poistenie na živelné, na odsudzenie, združený živel a havarijné poistenie. Potom je tam hodnota dlhodobého majetku už vyčíslená ako v celkovo. Pozemky máme v hodnote 4 480 000 eur, budovy a stavby 19 000 043 000 eur, stroje, prístroje, zariadenia 371 000 eur, dopravné prostriedky 211 000 eur, drobný majetok 41 000, umelecké diela zbierky 4 700 eur, software 65 000, 553 eur a nehmotný majetok vo výške 72 000 eur. Mesto Žarnovica je 100% akcionárom mestského podnika služieb. Základné imanie mestského podniku je 1 489 000 eur a nejaké drobné. Záväzky, ktoré máme podľa doby splatnosti, sú členené v zmysle súvahy, pasíva, záväzky dlhodobé, sociálny fond, dodávatelia, potom zamestnanci, sociálna poisťovňa, zdravotné poisťovne. A takisto je tu poskytnutá návratná finančná výpomoc Ministerstva financí zo štátnych finančných aktív, ktorá je splatná v roku 2027 počas 4 rokov po výške 131 121 eur. K záverečnému účtu vlastne bola daná jedna pripomienka, ktorá je vyhodnotená v tabulke. V rámci tejto pripomienky bola zmena, kedy sa Metodicko-pedagogické centrum premenovalo na MIVAM a potom som vlastne upravovala stĺpce, pretože mi to pri prevode do PDF mierne rozhádzalo. A takisto som doplňala ukazovatele za rok 2021, ktoré neboli v minulosti vyhodnotené.
Záverečný účet bol overený auditorom, kedy bol u nás vykonaný audit účtovnej závierky, kde teda auditor sa vyjadril alebo poslal výrokovú časť, kedy dokumentácia účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie mesta Žarnovice. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Pani Žiňa Kmeď. Pani Žiňa, záväzky podľa dobrých splatnosti teraz na konci, o ktorých ste hovorili, všetky, ktoré uvádzate v tejto tabulke, sú v lehote splatnosti. Eviduje mesto k dnešnému dňu nejaký záväzok po lehote splatnosti? Viete nám aspoň v rýchlosti povedať ostatné dlhodobé záväzky 2 milióny 684, čo uveri, to konkrétne? Uveri. Všetko toto sú aj, len úvery. A hlavne šoféroba. Šoféroba na 5 bytových domov. OK, stačí. Ďakujem pekne. Ostatní kolegovia, otázky k tomuto materiálu? Keď nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet mesta Žarnovica za rok 2022 podľa prílohy, tak ako odprezentovala vedúca ekonomického oddelenia. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto nie je hlasovania. Ďakujem pekne. Áno. Dobre, prešli sme k bodu 4, zmena rozpočtu. Auditor ešte. Ešte som tabula na jedno uznesenie. Dávam ďalšie návrh na uznesenie je Mestské zastupiteľstvo schvaľuje uspadanie rozpočtového hospodárenia mesta Žarnovica a predvazdanie zostatku finančných prostriedkov za rok 2022, tak ako bolo prezentované. Hlasujeme. Ešte raz prosím o hlasovanie. Ešte ďalšie hlasovanie, je to druhé hlasovanie, čo znamená uznesenie. Záverečný účet. A potom schvaľujeme usporiadanie. Áno, a potom ešte celočne. Z tých dvoch čiastkov, kde tých 466 tisíc rozdeľujeme, po výške 10%, to je 14 500 eur za okrúhlenie dá rezervný fond a 450 tisíc do fondu minulých rokov. Dvakrát sa záverečný účet schvaľuje. To je druhé uznesenie, ktoré som prečítala. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie, ktoré k tomuto bodu ešte je, mestské zastupiteľstvo schvaľuje celoročné hospodárenie mesta Žarnovica za rok 2022 bez výhrad. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto nie je do hlasovania. Ďalšie uznesenie je, mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora z overenia účtovnej závierky a hospodárenia mesta Žarnovica za rok 2022. Hlasujeme. Všetci sú za, kto nie je proti, nikto sa nedržal hlasovania. Ďakujem. No, prešli sme bodu 4 a to je zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 3 z roku 2023. Materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Ďakujem. Predkladáme vám rozpočtové opatrenie číslo 3, ktorým upravujeme príjmy a výdavky mesta Žarnovica následovne. V bežných príjmoch navrhujeme zapojiť 1460 eur ako zvýšenie finančných prostriedkov z poistného plnenia, ktoré navrhujeme vo výdavkovej časti plne poskytnúť základnej škole Žarnovica. Je to na základe zmluvy o poiske, bola tam nejaká poistná udalosť, vzniklo z toho plnenia, tieto im navrhujeme vo výške, v celej výške ponechať. Tuzemské bežné granty, pomoc Ukrajine, 19 800 eur, ktoré použijeme v programe 12.6 sociálne služby. Sú to finančné prostriedky, ktoré cez mesto Žarnovica a cez mestský úrad Žarnovica len prechádzajú. Je to finančný transfer, ktorý je poskytnutý ako pomoc odidencom, kde vlastne fyzické osoby uskutočňujú ubytovanie týmto utídencom, tak my im to preplácame. Základná škola nás požiadala o zarozpočtovanie dobropisov a vrátiek z energií vo výške 1300 a 2026 eur. Vo výdavkovej časti takisto ich navrhujeme základnej škole, aby si ich ponechala na nákup výdavkov, ktoré bude potrebovať v priebehu roka. V jednotlivých programoch bežného rozpočtu podporná činnosť, matrika, mestská polícia, kultúrne a spoločenské aktivity navrhujeme vo výške plusom a mínusom rovnaké sumy presunúť z služieb
na transfery a je to z dôvodu toho, že došlo k zmene účtovania stravného. Bola, keď sme mali tzv. Bežné stravné lístky, teraz sa vypláca finančný príspevok na stravovanie. Je to v zmysle zmeny legislatívy a zásad účtovania. Ďalej navrhujeme zapojiť do rozpočtu a navýšiť v programe 4.1 zber, zvoz a zneškodňovanie odpadov 8 000 eur. Je to na čipovanie množstevného zberu odpadu, ktorý nám vyplynie s pripravovanou legislatívou, ktorá od januára 2024 zavádza potrebu alebo povinnosť mechanicko-biologického spracovania komunálneho odpadu. Prvým predpokladom je teda mať dostatok dát o množstve produkovaného komunálneho odpadu. Tieto dáta nám vie zabezpečiť mestský podnik služieb prostredníctvom technológie čipov, ktorú už má obstaranú. Predpokladaná výška, ktorú nám dali na základe kalkulácie, by mohla byť vo výške 8 000 eur. Ďalej navrhujeme na program správu a údržbu miestnych komunikácií navýšiť rozpočet o 30 000 eur. Pôvodný rozpočet je 50 000, navrhujeme teraz zvýšiť o 30 000 eur. Bolo by to na údržbu miestnych komunikácií, nakoľko aj v dôsledku inflácie, ktorá bola za minulý rok 12,8%, stúpli ceny nielen materiálu, ale aj práce. A aj všetky opravy, ktoré boli plánované v minulom roku, sa nestihli uskutočniť. 3 500 eur navrhujeme ako spevnenú plochu pri základnej škole vybudovať chodník pre peších z dôvodu bezpečnosti, hlavne detí, keď ráno a po obede, alebo aj počas vyučovania idú do školy a zo školy. Navrhujeme neštátnemu školskému zariadeniu, a to cirkevnej základnej škole, pre školský klub detí, centrum voľného času a stravníkov cirkevnej základnej školy navrhujeme zvýšiť rozpočet o 2 140 eur, a tento bod programového rozpočtu sa viaže na bod 7 mestského zastupiteľstva, keď budete schváľovať dodatok číslo 1 k zmluve o poskytnutí finančných prostriedkov na mzdy na rok 2023 s biskupstvom Banská Bystrica. Dotácie športovým klubom a kultúrnym spoločenským inštitúciám navrhujeme vo výške 25 000, rozdelené sú 21 000 na rekreačné a športové služby a 4 000 na náboženské a iné spoločenské služby. Na program 10.1 kultúra navrhujeme zvýšenie rozpočtu o 8 760 eur z dôvodu nárastu energií, kedy z nášho pohľadu je ten rozpočet, ktorý je tam terajší, nedostatočný. Na program 10.4 kultúrne podujatia súťaže navrhujeme 9 000 eur zapojenie do rozpočtu na akciu Dni mesta. Vlastne tým sme prešli na bežné výdavky rozpočtových organizácií. Vykonávame tú zmenu kódu zdroja financovania, ktorá vyplynula z pokynov od ministerstva financií. Je to plusom minusom 24 000 a 5 500 eur, a už spomínaných zapojenie tých finančných prostriedkov, ktoré sme mali v príjmoch. Takisto si základná škola požaduje 5 200 eur preklasifikovať z bežných výdavkov na kapitálové výdavky na nákup kosačky. Do kapitálových výdavkov na 1 jednotku podporná činnosť navrhujeme 8,5 tisíc eur na kybernetickú dokumentáciu, ktorú potrebujeme mať zabezpečenú z dôvodu zmeny legislatívy. V programe 3.3 požiarna ochrana hasičská zbrojnica 9 tisíc eur na projektovú dokumentáciu na fotovoltaiku kvôli zvyšujúcim cenám energie a potenciálu výziev, ktoré by mohli byť v tomto roku, nám teda prinášajú nejaké príležitosti požiadať o finančné prostriedky. Z toho dôvodu by sme chceli vlastne mať kompletne spracovanú projektovú dokumentáciu, aby v prípade tej výzvy boli sme pripravení a mohli sme sa uchádzať o nenávratné finančné prostriedky. Je to vlastne spomínané aj v programe 6.3 Cintoríny, 20 tisíc eur na projektovú dokumentáciu a realizáciu fotovoltaiky a kultúrne a spoločenské aktivity, to je kultúrny dom v programe 10.1. Tiež je tam spomínaná fotovoltaika, čiže prípravná a projektová dokumentácia a už realizácia. Výdavky, ktoré navrhujeme presúvať na jednotlivé programy, navrhujeme ich presúvať z programy 14.2 obnova Horného Kaštieľa, kedy vieme, že vlastne na základe vyjadrenia z ministerstva kultúry nám bola na tento rok
zamietnutá alebo nebola nám odsúhlasená žiadosť na dotáciu. Finančné prostriedky, ktoré boli tam zarozpočtované, by sme teda navrhli popresúvať na jednotlivé podprogramy, tak ako som uviedla. Ďakujem pekne. A ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Kolegovia, inžinier Kmeď. 275 tisíc rozvíjame v celom. Nie. Nie. Ostáva nám tam niečo? 77 tisíc. Dobre. Chcem sa spýtať, podprogram 10163, 15 tisíc, 20 tisíc fotovoltika. Áno. Hovoríte o plánovanej dokumentácii a inštalácii. Spomenuli ste výzvu. Do akej výzvy sa chcete prihlásiť? Tieto informácie mám na základe projektových manažérov. Takže predpokladám, že oni vedia, že budú nejaké výzvy a z ich návrhu vyplynuli tieto sumy. Čiže realizujeme fotovoltaiku len z cudzých zdrojov. Áno. Teraz ideme vlastne robiť ten projekt a potom by sme sa chceli uchádzať. Ideme robiť ano. Projekt z vlastných zdrojov. Áno. Tu píšete projekt na podprogram 3.3, 9 tisíc eur projektová dokumentácia na hasičskú zbrojnicu fotovoltaika. Áno. 9 tisíc eur bude stať projektová dokumentácia. Áno, na základe cenu. Môžem doplniť, lebo sa prieskum trhu sú to cenové ponuky. Áno. Nedá sa nájsť program, ktorý by nám financoval projekty? Áno, je to možné. V prípade, že bude vyhlásený projekt a budeme sa on uchádzať a budeme úspešní, je možné si potom aj uplatniť výdavky, ktoré sme my vynaložili. Áno, je to možné. Ale je to len v úvahe. Dobre, dobre. 8,5 tisíc, nákup ostatných hmotných rezerv, vypracovanie dokumentácie pre kybernetickú bezpečnosť, tak nákup alebo vypracovanie dokumentácie? Je to jedno aj druhé, lebo je cenová ponuka spoločnosti, ktorá nám predložila túto kybernetickú bezpečnosť, tú dokumentáciu a je predpoklad 8,5 tisíc eur, ale toto, čo som vám napísala, nákup ostatných nehmotných aktív, je to štilizácia vety, ktorá je priamo daná k výdavkovej položke 711.005. To nie je moja tvorba, ale to je daná výdavková položka, ktorá sa takto volá. Nákup ostatných nehmotných aktív. To myslíte? Rozsah kybernetickej bezpečnosti. Čo to je aspoň v krátkosti? To je vlastne, asi tak by som vám povedala, to je to, čo sa teraz stalo pred 4 dňami, kedy Datalan, firmu najznámejšiu na Slovensku, ktorá poskytuje softvérové zabezpečenie pre samosprávy, aj pre štátnu správu, napadli hackeri, aby teda sa zvýšila ochrana pred údajom serveru všetkých tých. OK, dobre. 8 tisíc eur odpadové hospodárstvo, nositeľný odpad odpadu. Nosteľný zber odpadu. Čipovanie. Všetko preberajú na vlastnú na pracovné porady. Spýtam sa len niektoré zásadné. Z vlastných zdrojov zakúpime čipy, áno. Ktoré umiestníme na, áno. Ktoré sú vo vlastníctve občanov. Je možné investovať prostriedky do cudzieho vlastníctva? Potom bude vlastne bude majetkom našim, ale my potrebujeme údaje získať. OK. Druhá otázka. Súhlasia občania s umiestnením čipov na svoje kúpená domy, na svoje majetky? Máte to legislatívne vymyslené, ako to pôjde? Budeme to musieť odprezentovať, pretože občania chcú platiť menej za komunálny odpad a tým pádom musíme niekde začať. Musíme OK. No, dobre. Vlastne na základe tej ponuky cenovej, ktorú máme ohľadom tohto projektu čipovania pre 1500 kusov kuka nádob by bola teda jednotková cena na čip 2 eurá a práca 2,40. Ale to je bez DPH. Hovorím bez DPH, takže... Ale teda na tom minulom rokovaní pán projektový manažer, ktorý mal mesto podnik. Ja sa vám spýtam, no? Že... Či teda máte nejaké takéto dva body vyriešené, alebo či ste na to pamätali, ako to budete riešiť, keď ide k takémuto, že napríklad ja odmietnem si dať čip na svoju kúkanú dobu, akou formou ja budem platiť za zber nosného odpadu a či ma donútite nejakým legislatívnym krokom, aby som si ten čip dal spraviť. Týchto krokov zo strany možno niektorých ľudí bude viac. Od 1.1. máme zaviesť ten systém zo zákona, takže neviem, či bude vhodné potom sa brániť tomu alebo nebrániť. Keď chceme
zistiť, aké sú množstva, chceme dosiahnuť to, aby možno v rodinných domoch, keď už to bude cieľené, každý dva týždne iba chodili zvážať a tým pádom sa ušetria energie, čas, práca. Samozrejme, bude to trošku náročné v sídliskovej časti. Ja som potožnený, že takúto evidenciu odpadu chcem aj ja som s tým totožnený, len či ste pripravení na nejaké takéto náležitosti, ako budete potom vyberať alebo zbierať odpad, keď ten čipový systém sa pokazí a bude dočasne nedostupný. Ešte znova aj nám odhovorí. Predám, že my nemáme znova nové vozidlá. Ešte môžem doplniť, budem informovať v rôznom ohľadom odpadov, že vlastne tento projekt odpady, čo sa týka ako to SPR-ko, čo aj pán projektový manažer hovoril, to je Kaštiel, odpady a základná škola štadión. Tam mali sme kooperačnú radu, kde sme dali prioritu prvý projekt odpady, kde by vlastne sme potom aj tie stroje mohli zakúpiť a na likvidáciu kuchavozy, ale tomuto projektu budeme ešte určite sedieť, aby sme ho pripravili zodpovedne. Bude sa potom od nového roku, keď sa tento systém namontuje, platiť komunálny odpad obyvateľmi za kilogram? No, určite budeme sa zaoberať koncom roka, keď už budeme vedieť, že tento zákon o tom množstevnom zbere odpadu bude v platnosti zmenou VZNK o odpadoch. Určite sa budeme s tým zaoberať. Plánujeme od nového roku alebo neplánujeme zaviesť poplatok za zber komunálneho odpadu? Tento krok čipovania tých kukánov nie je. Je to prvý krok k tomu, že by bola možnosť vážiť alebo robiť zber podľa množstevného objemu, ale zatiaľ tieto čipy nám nezabezpečia to, že to bude hneď od 1.1. budúceho roku zabezpečené. Takže teraz týmito čipmi bude presne zistené, ktoré kukánovy sa vysýpali, koľkokrát sa vysýpa, auto, ktoré odnesie to tie kukánovy z určitých ulíc, tak je odvážené, vie sa rozpočítať, sú tam dáta, ktoré sú potrebné k tomu, aby sme ďalej sa posúvali k tomu. Ja doplním ešte jednu, ak si dobre počúval, pán kolega, tak vlastne my stále ešte, to aj na minulé ekonomka povedala, aj teraz to čítala Svetlanka Hudecová, že my stále sme v mínuse s komunálnym odpadom skoro 100 tisíc, takže vlastne neočakávame, že znížime, keď sme teraz zvýšili, že znížime na budúci rok zase naspäť na 15 eur, keďže stále musíme vyrovnať jednoducho tie odpady, ale musíme urobiť tie kroky, aby sme k tomu vyrovnaniu prišli, aby sme je to jednoducho, nie je to úloha na jeden rok. Je to možno na 2-3 roky, aby sme sa dostali k efektívnemu triedeniu, systému a poriadku. Dobre. O koľko sa zvýši asi ten náklad, keď sa zavedie legislatívna norma od 1.1.2024 mechanicko-biologického spracovania komunálneho odpadu? Nemáte to náhodou? Tie informácie ešte nemám. Nemáte. Niečo také hovoril Martin Gondko pred za zastupiteľstvo roku 2022. To sa menilo, pretože boli aj poplatky na Bzenici, raz boli také, on tedy to vyzeralo rozostrašne na 65 eur za tónu. Pre základné školy na vybavenie, na spracovanie miest a personalistiky. Doteraz sme robili túto činnosť outsourcingom? My sme ju robili na mestskom úrade. Inžinierka Hlinková bola zamestnankyňa mesta, kde vlastne 80% robila pre školy, kde sa refaktorovala táto práca, robila mzdy a personalistiku pre škôlku, pre základnú školu, pre zúšku, centrum voľného času, tým, že vlastne ukončila pracovný pomer a bežne to funguje, že vlastne školy si robia sami. Hľadali sme, mali sme výberové konanie, keďže sa nám nikto neprihlásil na to jednu pozíciu, že by sme možno boli pokračovali v tom, nie sú účtovníčky, ekonomky, s tým, že sme našli také zamestnanky, niektoré popri svojej práci zobrali tieto úväzky, čo sa týka základnej škole, centre voľného času, zúške a materskej škole. A budú si to robiť sami, sú samotné právne subjekty, takže si to budú robiť sami. Položka toho softverového vybavenia je možno taká vyššia, sa nám zdá, ale je to aj z toho dôvodu, že potrebujeme celú historickú databázu od vzniku ich od roku 2002 presunúť, aby bolo zabezpečené to kontinuitné a všetko, aby teda bolo tam na tých školách. Tak ako OK, ja vedel som, že sa robili mzdy ako
námestie, ale tak nevedel som, že už sa nebudú robiť námestie, že to budú robiť dobrovoľní nejakí zamestnanci. Ja len na margo toho, že na začiatku dnešného zastupiteľstva odznala nejaká žiadosť nejakej organizácie alebo občianskeho združenia, ktoré chcelo nejakých 20 tisíc, tak sa len spýtujem a hľadám, či sa to nedá robiť outsourcingom, tieto mzdy, personalistika, inej spoločnosti a ušetríme 12 840. Rozumiem, šli sme nad všetkými možnými alternatívami. Je to jednoducho zložité, pretože toto nie je, že je to podnikateľská firma, kde si príde zoberať dodavateľská firma účtovné doklady, zoberie si ich za krabicu a donesie ich o 2 týždne. Tu sú ekonomky, vedeli by povedať, čo to obnáša. Takže jednoducho dospeli sme k tomuto názoru, tiež sme neboli nadšení z tých čiastok. Keby sme boli išli len tento posledný rok robiť, tak áno, samozrejme, a ešte išlo o program, totožnosť programu, aby bol ten istý program, keď sa to preklopí, aby sedeli všetky položky. Určite peniaze nerozhadujeme. Nepovedal som o rozhadzovaní nič, hľadal som nejaké riešenia a osobne každá moderná veľká spoločnosť mzdy a personalistiku sa robí outsourcingom v iných spoločnosti. A to určite, lebo v súkromnej spoločnosti... Ďakujem za poskytnuté informácie. Nie, samozrejme. Ďalšie otázky. Môžem ešte ja? Ja mám tamto podprogram 5-2 tých 30 tisíc, čo sa navyšuje údržba miestnych komunikácií. Tam čítam, že v podstate nebolo všetko zrealizované. Predpokladám, že sme mali tú pasportizáciu. Tak máme zoznam, čo nebolo zrealizované a čo bude zrealizované z roku 2023. Môžem doplniť. V rozpočte sme mali 50 tisíc, toto je plus ďalších 30. Minulý rok, keď sa to napočítalo, minulý rok, keď sa všetky výtlky, jamy, asfaltovania, bolo to skoro za 200 tisíc. My sme asfaltovali za nejakých 85 v rámci možnosti rozpočtu. Tento rok sa momentálne monitorujú všetky cesty, porovnávajú sa, čo ostalo z minulého roka a vyhodnotíme teda najväčšie priority, aby sme teda urobili cesty tak, aby boli. A väčšinou sa jedná o výtlky. Momentálne sme sa dohodli s inžinierom Šišiakom, stavbárom, ktorý je v tomto odborník so správou majetkov, monitorujú prímestské časti, Žarnovicu, chodia po uliciach, potia, robí nápočty, výkaz, výmer a pripravuje nám k verejnému obstarávaniu materiály. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, pokračujeme. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 3 roku 2023, tak ako bolo odprezentované. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, nikto nie je proti. Bod číslo 5. Všeobecno záväzne nariadenie číslo 2 roku 2023 o pravidlách času predaja v obchode a času prevádzky slúži v meste Žarnovica a teda predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Vážení poslanci, predkladáme vám návrh Všeobecného záväzneho nariadenia o pravidlách času predaja v obchode a času prevádzky slúži. Toto všeobecné záväzné nariadenie bolo potrebné prepracovať aj z toho dôvodu, že pôvodné 7 z roku 2011 už prešla odtedy dosť dlhá doba, aj legislatívny proces bol zmenený. V tomto VZN-ku vymedzujeme základné pojmy ako prevádzkový čas, prevádzkáreň, podnikateľ, vonkajšie sedenie, uzavretá spoločnosť, prevádzkový čas, povinnosti podnikateľskej činnosti, oznamovacie povinnosti, kontroly a sankcie. V lehote, ktorá bola na uplatnenie pripomienok k návrhu VZN, bolo na Mestský úrad doručené 13 pripomienok v lehote a 2 pripomienky po lehote. Vyhodnotenie máte v tabulke, ktorá je prílohou tej dôvodovej správy. Ďakujem pekne. Ďakujem pánu v tomto VZN návrhu. Kolegovia, máte nejaké otázky? A nie, končujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení číslo 2 2023 o pravidlách času predaja v obchode a času prevádzky služieb v meste Žarnovica. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme plynule k bodu 6 a to je súhlas so zriadením chovného zariadenia. Materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Ďakujem. Takže, vážení poslanci, predkladáme vám súhlas so zriadením chovného zariadenia. V dôvodovej správe sme vám vlastne opísali danú situáciu, že 3. marca a 31. marca boli na Mestský úrad Žarnovica predložené žiadosti zo spoločnosti Zveropark. Celkovo tie žiadosti sú na 5 druhov zvierok.
Je to plamienka driemavá, nosal červený, líška hrdzavá, kuna skalná a medvedík čistotný. Latinské názvy prosím vás čítať nebudem. Jedná sa o to, že Zveropark bol vyzvaný dodatočne štátnou veterinárnou a potravinovou správou o predloženie dokladov, kde sa obec alebo územná teda časť, kde sa nachádza, v ktorej katastri sa nachádza dané zriadenie, ktoré chová zvieratka, vyjadruje o tom, či je to v súlade so všeobecne záväzným nariadením 8 z roku 2020. Zamestnanci mesta Žarnovica boli skontrolovať, či sú dodržané určité ustanovenia v článku 4, a to je, že či je zabezpečený chov tak, aby správanie zvieraťa nerušilo, neobmedzovalo a neohrozovalo človeka. Ďalej, či sú zabezpečené opatrenia na zabránenie úniku zvieraťa, či sú vybudované nepriepustné žumpy s kapacitou podľa frekvencie vývozu pre uskladnenie klapalných odpadov a uskladnenie tuhých odpadov, a či na požiadanie mesta je možné dokladovať spôsob nakladania s odpadmi. Tieto body všeobecne záväzného nariadenia boli splnené a sú v súlade so všeobecne záväzným nariadením. Ďalej mesto kontroluje aj dodržiavanie článku 9 chov nebezpečných zvierat. Mestské zastupiteľstvo odsúhlasuje zriadenie chovného zariadenia na chov alebo držanie nebezpečných živočíchov na jej území. Toto ustanovenie nebolo v súlade s článkom 9 VZDNK 8, pretože ku dňu, dnešnému dňu zasadnutia mestského zastupiteľstva už chov, predmetný chov je už zriadený a teraz prebieha len dodatočná administrácia. Na základe vlastne diskusie, ktorú sme mali minulý týždeň s pánom poslancami, som teda volala do Zveroparku, kontaktovala som aj pre štátnu regionálnu veterinárnu správu. Zvieratá boli nakúpené v roku 2015, sú k tomu kúpne zmluvy, ktoré má štátna veterinárna správa k dispozícii a teraz sa teda jedná len o dodatočné vyjadrenie k tomu zriadeniu chovu. Ďakujem pekne. Inžinier Kmeď. Ja som dostal pozmeňujúci návrh pána Bartoša, chcem sa spýtať, či teda trvá. Ja ešte poviem tomu, áno, pán Bartoš poslal som pozmeňujúci návrh, ale prebiehala ďalšia komunikácia, ktorá bola vlastne zo strany ekonomického oddelenia po zistení všetkých tých náležitostí a je o tom, že aj sme teda plánovali, bolo pripravené uznesenie, že ideme o vašom pozmeňujúcom návrhu rozprávať. Ale povedz, Svetlanka, o čo sa týka, to je 2015, ja že... Ja som si to zaregistroval, som sa chcel spýtať pána Bartoša. Otvorená rozpráva je, či trváte na tom? Ak môžem, ja na tom trvám, ja poviem prečo. Ja som komunikoval, teda konzultoval som túto vec so štátnou ochranou prírody. Mám nejakú mailovú komunikáciu, sa pýtal, že teda, či je to možné, aby tie konkrétne živočíchy nosal červený a medvedík čistotný, teda mali nejaký... aby to bolo v poriadku, mne napísala pani do štátnej ochrany prírody takýto mail, alebo teda takúto odpoveď, ak chvíľku počkáte, tu nájdem. Otázka vás znala takto. Či existuje nejaká výnimka v rámci pravidiel, ktorá umožňuje chovateľovi Slovenskej republike legálne chovať invázne nepôvodné druhy, medvedík čistotný a nosal červený, a ak áno, či existuje nejaký predpis, ktorý upravuje podmienky chovu týchto živočíchov? Pani zoologička mi odpísala nejaký mail a jedna časť bola takto. Na Slovensku legislatívne upravuje problematiku nepôvodných inváznych druhov, rastlín a živočíchov zákon číslo 150 o prevencii a manažmente introdukcie a šírenie inváznych nepôvodných druhov a tak ďalej. V zákone sú aj prechodné ustanovenia na držbu inváznych druhov na dožitie bez rozmnožovania, ktoré majiteľ nadobudol pred tých zaradením do zoznamu inváznych druhov, ale týka sa to len spoločenských zvierat alebo jedincov komerčných populácií, čo nie je tento prípad. Ja keď som potom hľadal, čo je to vlastne spoločenské zviera, to sú dané v legislatíve, to sú psi, mačky, fretky, papagáje, korytnačky a neviem čo všetko. Nevedel som, čo znamená ten jedinec komerčných populácií, tak znovu som s touto logičkou komunikoval, tam odpísal toľko, že teda mám obrátiť na ministerstvo životného prostredia. Tak som teda kontaktoval ministerstvo, tiež mailom, aj som teda telefonicky, s tým, že do dnešného dňa mi stanovisko nedali, len teda neviem, čo to znamená.
tento výraz v tomto kontexte jedinec komerčnej populácii. Je možné, že sa na toto zvieratá bude vzťahovať takéto ustanovenie, ale asi by to chcelo, aby to nejaký štátny orgán, asi napríklad ministerstvo, zadefinovalo presne aj mestu, aby teda nedal súhlas mestského zastupiteľstva na niečo, čo je možno v rozpore s platnou legislatívou. Čítal si, pán kolega, zákon 150 starého roku, tam nebolo povedané... 150 roku 2019, zbierky zákonov. O prevencii a manažmente introdukcie a šírenia invazných nepôvodných druhov sa tu ten zákon presne volá. Ja tak som vlastne komunikovala aj so štátnou veterinárnou správou, vlastne teda usmernila tak, ako sme sa aj rozprávali, že keď tie medvedík čistotný a nosal červený boli nadobudnuté pred 4. augustom 2016, tak vtedy sa naozaj vyjadrujeme, aj keď spätne, k tomu súhlasnému stanovisku, k tomu zriadeniu chovu. Áno, oni boli na základe kúpnej zmluvy, tieto dva druhy zvierat kúpené a zadovážené do zveroparku v roku 2015. Tak z toho dôvodu si teda som si sa domnievala, že to uznesenie, ktoré sme my pripravili a predložili, že by mohlo teda byť v poriadku. Ešte môžem jednu vec. Mám tu priamo ten zákon a ten paragraf 23, ako, percipujem to, ako to je tu napísané. Invázne nepôvodné druhy, ktoré sú spoločenskými zvieratami alebo jedincami komerčných populácií a ktoré držiteľ nadobudol pred ich zaradením do národného zoznamu alebo do zoznamu Európskej únie, je možné držať alebo nakladať s nimi za podmienok podľa osobitného predpisu. Je tam 60 ako odkaz a ten osobitný predpis je konkrétne zákon NRSR o správe majetku štátu. Takže toto mám priamo zo zbierky zákonov vytlačený zákon, ale hovorím, za seba mám predpokladnosti, ja som neni proti tým mývalom, absolútne, milé zviera v poriadku, ale aby sa nestalo také, že schváli zastupiteľstvo, na čo nemá oprávnenie. Asi by som preveril túto vec možno priamo na ministerstve, či je to v poriadku, aby takéto zvieratá, ktoré sú na takom zozname, aj keď boli nadovážené ešte predtým. Vidíte, že vlastne jeden orgán sa Židovci a Šiavnici vyjadruje tak, Žiari veterina sa vyjadruje tak. Ja sa chcem spýtať, pán kolega, či trváte na tom vašom pozmeňujúcom návrhu, ak áno, prezentujte si ho kľudne, dám o tom hlasovať a uvidíme. Len ešte chcem upozorniť, že v tomto návrhu na uznesenie, čo ste nám, teda, čo bolo poslané, tam bolo mestská zastupiteľstvo schvaľuje pozmeňujúci návrh poslanca, kde súhlasí so zriadením, ale tam by malo byť ešte jedno uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo súhlasí s tým pozmeňujúcim návrhom. Takže vlastne to by sme mali hlasovať o troch uzneseniach, len to tretie nie je naformulované. Tak ako som ja písala v maili. Máme naformulované. Tie dve máme naformulované. Vlastne, čo poslal kolega pán magister Bakoš. Pozmeňujúci návrh pána Bakoša máme. Áno, a máme tam aj pozmenené navrhnuté uznesenie v súlade intencií, ktoré poslal pán Bakoš. Áno, ale v tom uznesení chýba, teda v tom návrhu chýba ešte jedno uznesenie, lebo najprv schvaľujeme pozmeňovací návrh, kde mestská zastupiteľstvo súhlasí a potom máme, že súhlasíme tým, čo vlastne teraz odprezentoval. Takže tam by mal byť ešte jedno uznesenie, keď sme sa na to bavili, sme to potom nedávali už ku vám, keď zase Svetlanka zistila iné skutočnosti, takže... Táto situácia vlastne je na našich pleciach, lebo od roku 2012 bola táto legislatíva daná obciam a mestám, lebo že vraj sa chovali tigre v činžákoch, ale nie, to som chcela povedať, tým, že aj veterína pochybila, štátna veterinárna potravinová správa, pretože teraz, v tomto roku 2023, požaduje od zveroparku súhlasné stanovisko, ktoré mali oni žiadať v roku 2015, keď zakúpili zvieratá. Medvedíka čistotného nosála, kunu, líšku hrdzavú, plamienku driemavú. Čiže vtedy mal zveropark, ale dobre, nedá sa nič robiť. Neviem, ako som ťa predbehol. A to dohodnite, a magister Čen. Môžem ešte, ja v danom prípade tiež som na pochybách, lebo priznám sa, komunikoval som aj ja s veterinárnou správou a mne sa, ako priznám sa, celkom sa mi pozdávala tá myšlienka toho pozmeňujúceho návrhu, lebo mi to bolo vysvetlené, že v podstate tie invázne živočíchy, lebo mňa zaujímalo, čo bude s nimi, keď my nedáme súhlas, hej? A bolo mi vysvetlené, že... Nevyženú ich. Jasné, že ich nevyženú, len budú musieť podstúpiť nejakú kastráciu a aby v podstate nepodliehali nejakému rozmnožovaciemu procesu a tým pádom dožijú.
Čiže za to sa mi tá myšlienka páčila, že v podstate súhlasiť s tými tromi a nesúhlasiť s tými invaznými, lebo ja momentálne nemám informáciu o tom, možno máte vy od zveroparku, že či sa tie invazné živočíchy rozmnožujú alebo nie. A súhlasím s kolegovým názorom, že aby sme neprijali niečo, čo bude v nesúlade, lebo ak my príjmeme uznesenie, že so všetkými budeme súhlasiť, tak sa môže stať, že tieto invázne, oni budú ďalej veselo sa rozmnožovať a zase nás tu dopríme nejakých, ja neviem, 5-6 rokov. Pán magister, je to váš materiál, máte ho určite v počítači, ja by som vás poprosila, vy ho predkladáte, tak si ho odprezentujte a dala by som potom o tomto návrhu vašom hlasovať. S tým, že vlastne, ako som povedala, máme jedno uznesenie, kde súhlasíme s tým pozmeňujúcim návrhom, ale musíte ešte potom prečítať, predkladať. Mestská zastupiteľstvo súhlasí, ako keby to isté, hej, to isté uznesenie, takže tam budú dve uznesenia, že súhlasíme s pozmeňujúcim návrhom a potom bude, že zastupiteľstvo súhlasí so zriadením konu zariadenia, ale iba na tú plamienku driemavú, na líšku hrdzavú a kúnu skalnú. No, áno, takže vlastne vy si to odprezentujte, lebo to je váš pozmeňujúci návrh, nech sa páči. Dobre, takže ja teda navrhujem pozmeňujúci návrh takým spôsobom, aby teda to uznesenie znelo takýmto spôsobom. Mestské zastupiteľstvo súhlasí so zriadením chovného zariadenia na chov alebo držanie nebezpečných živočíchov, druhá kategória nebezpečných živočíchov, plamienka driemavá, maximálny počet živočíchov 2 kusy, druhá kategória živočíchov líška hrdzavá, maximálny počet chovaných živočíchov podľa jednotlivých druhov a kategórií 3 kusy, druhá kategória nebezpečných živočíchov kuna skalná, maximálny počet chovaných živočíchov podľa jednotlivých druhov a kategórií 1 kus pre chovateľa a žiadateľa Zveropark Nitra. Všetko. Dobre. Otváram rozpravu. Teraz sa znova prihlásim. To znamená, že ak to teda správne chápem, že žiadateľ dal žiadosť na 5 druhov, my schválime 3, čo si osobne myslím, že nič nepokazíme, keď schválime tieto 3. Ďakujem. Ja som sa vlastne chcel spýtať, ale to také bolo inými slovami, čo sa pýtal kolega, čiže tie dva druhy nemusia utratiť. Našim uznesením, hej? Stane. Ja by som skôr ešte preveril zo strany mestského úradu, kontaktoval by som asi ministerstvo životného prostredia s nejakou jasnou otázkou, lebo ja som písal mail, konzultačný mail, to nie je asi nič oficiálne, aby sa vyjadrili, aký je režim živočíchov, mosel červený, ale medveď čistotný, ktorý sa nadobudol v roku 2015, nachádza sa na úse mesta Žarnovica, či mesto Žarnovica môže takýto stav strepieť alebo nie. Ak áno, tak sa o tomto môže hlasovať, dáme tomu na najbližšom. Ďalšou žiadosťou môžeme tie dva druhy riešiť. Teraz na základe tohto uznesenia vlastne Zveropark potvrdíme, že môžeme uznesenia, to môžeme vyplávať, môžeme do 3 živočíchov v tom určitom počte, ktoré sme uviedli. A uvidíme, ako Zveropark teraz sa to príde. Dobre, ešte do rozpravy. Keď neukončujem rozpravu a dávam takýto návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje pozmeňovací návrh poslanca zastupiteľstva pána magistra Petra Bakoša v súhlasu so zriadením chovného zariadenia znení. Mestské zastupiteľstvo súhlasí, tak ako sme oprezentovali, tie tri zvieratá, plamienka driemavá, líška hrdzavá, kuna skalná. Hlasujeme. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za, nikto nie je proti. A ďalšie uznesenie, Nemecká zastupiteľstvo súhlasí s tým pozmeňovacím návrhom a budeme citovať to, čo je vlastne bolo v tom, čo ste dával ten návrh, že súhlasí a presne to sa opakuje, hej, prezmete súhlasu, čo ako je. Hlasujeme. Dvaja sa zdržali, ostatní sú za, nikto nie je proti. Dobre, keďže návrh pozmeňovací prešiel, už nedávam hlasovať o návrhu, ktorý teda bol zo strany Mestského úradu. No a prevedíme, ako sme povedali, prevedíme ešte, a možno by bolo fajn do budúcna, asi dáme na ministerstvo dotaz, ako to je, len zase je ťažko otázne, že aké zviera si zase niekto vymyslí, aby sme zase práve o ňom rozprávali. Dobre. Ono by ešte možno bolo dobre sa poinformovať, že ten zveropark spĺňa kritériá zveroparku nie veľké záhrady. Je to naša téma, ktorá by sa asi mohla v tejto komunikácii ministerstvom otvoriť. Dobre. Jedno uznesenie, moment. Áno, a druhé bolo, to je to isté, ale bude druhé akoby.
len to bude citovať tá istá časť, čo bola, akože vieš, to bola s pozmeňovacím návrhom. Ukáž. Krátka prestávka. Toto schvaľuje pozmeňovací návrh poslanca. To je prvé. Toto je prvé a druhé bude, že prechádzačka sa súhlasí a toto isté vlastne s tým, hej? Procedurálny návrh prestávka. Sú tu nejaké návrhy, procedurálny návrh, že by sme si dali prestávku, dám vám hlasovať, to je za prestávku, 10 minútovú prestávku, všetci sú za, takže 10 minút, nech sa páči. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.